momentálne veľmi diskutovaná téma v oblasti poľnohospodárstva alebo nový pojem regeneratívne poľnohospodárstvo. A je pre mňa inovácia, a najmä z toho pohľadu, že ako človek, ktorý sa venuje zdraviu pôdy a jeho štruktúre pôdy, hospodáreniu s vodou v krajine a v pôde, ho vnímam ako inováciu súčasných postupov, pretože v meniacich sa pôdno-klimatických podmienkách a tie konvenčné prístupy, ktoré momentálne v poľnohospodárstve máme a na väčšine plôch aplikujeme, už prestávajú byť nejakým posunom vpred a je čoraz ťažšie udržať tú úrodnosť pôdy, ktorú sme doteraz boli schopní s týmto prístupom mať. Keď nebudeme mať zdravú pôdu, nemôžeme mať zdravú produkciu alebo zdravé rastliny a tým pádom zdravie človeka trpí. Regeneratívne poľnohospodárstvo využíva princípy, kde s prírodou nesúperíme alebo nebojujeme, ale snažíme sa s ňou spolupracovať, aby sme dosiahli kvalitnejšiu a lacnejšiu produkciu, aby sme boli schopní riešiť tzv. Trvalo udržateľné poľnohospodárstvo. Tuto v našich oblastiach toto regeneratívne poľnohospodárstvo nie je veľmi rozvinuté a nie je teda ľahké nájsť správny spôsob, ako sa tohoto uchopiť. Regeneratívne poľnohospodárstvo z môjho pohľadu je veľmi zaujímavá záležitosť a veľmi inovatívna časť poľnohospodárstva a môže riešiť do budúcna veľa problémov konvenčného poľnohospodárstva. Je to správna cesta, pretože do súčasnosti tie environmentálne riziká neboli zhodnocované ani zaťažované. Proste boli lacné tie fosílne palivá, z ktorých sa robí zemný plyn. Bola lacná tá ropa, ktorá sa používa na obrábanie pôdy. A v súčasnosti, keď tie fosílne palivá budú zaťažované nejakými environmentálnymi daňami, tak každá krajina by mala využívať tie existujúce podmienky, ktoré má a vlastne čo najviac využívať tie vlastné možnosti, ako ušetriť tieto fosílne palivá a nejako koexistovať so zníženou spotrebou týchto fosílnych palív. Je to zložité, lebo keď budete niekomu niečo nútiť, tak sa možno dosiahne úplný opak. Takže jediná cesta je v podstate ukazovať nejaké príklady, ako to funguje. Otázka je, že či máme na to ešte dostatok času. S regeneratívnym poľnohospodárstvom mám 8 rokov skúseností s regeneratívnym pasením dobytka a takisto nejakých 6 rokov s minimalizačnými technológiami a s otcom sme prešli na strip-till na ornej pôde. Takisto sa snažíme redukovať množstvo fungicídov, ktoré aplikujeme, insekticídov. Snažíme sa znižovať dávky hnojení na ornej pôde. Na pasienkoch teda nehnojíme okrem toho, čo vyhnoja kravy. Je to správna cesta kvôli tomu, že znižuje sa množstvo vstupov, zvyšuje sa množstvo kvalitného času straveného s rodinou a zvyšuje sa množstvo času, ktoré má farmár využiť na to, aby žil s tou prírodou, aby sledoval, čo sa deje v tej prírode, aby sledoval, ako sa správajú jeho zvieratá. Aby to nebolo len o tom nepretržitom cykle proste z tej spracovania tej pôdy, kedy sa orie, mykuje, kultivátoruje a do toho sa seje. Jednoducho je to množstvo operácií, ktoré my sme schopní vynechať a tým pádom máme viac času na aj tú jednak agronomickú činnosť alebo sledovanie tých porastov a tak ďalej. My ešte nehospodárime v súlade s regeneratívnym poľnohospodárstvom, ale nás trápia hlavne klimatické anomálie celý rok na našich pozemkoch. Dobre bolo počuť, že sú riešenia na naše problémy. Ako zvýšiť to zdravie pôdy, tú štruktúru, ako znížiť náklady, vstupy, energiu pri takýchto cenách, čo dneska nás trápia. Tak regeneratívne poľnohospodárstvo je pre nás z hľadiska podnikateľskej činnosti u nás vo firme už bližšie. Z dlhoročných skúseností vnímame regeneratívne poľnohospodárstvo ako určitú zmenu, a teda zmenu k lepšiemu z hľadiska hospodárenia u nás na ornej pôde. Čo sa týka z hľadiska ekonomiky, je to určite veľká zmena.
z dôvodu komplet prispôsobenia technologických postupov pestovania plodín. Je to zmena z hľadiska toho, že skrátka ten pluh, ten poľnohospodár používať u nás nemôže a preto z hľadiska toho regeneratívneho poľnohospodárstva je to zmena komplet mechanizácie, ktorá nás vedie k tomu, že minimalizujeme, robíme priame sejby, strip-till, no-till. Pôda je zdravšia, kvalitnejšia a efektivita ekonomiky u nás na podniku týmto postupom a zmenou určite rastie. Samozrejme, vyžaduje to určitú postupnosť a nie vždy ten poľnohospodár z prvého roku môže očakávať veľké výsledky a prínos. Z môjho pohľadu je to dlhoročná skúsenosť a musím konštatovať, že skrátka treba si na to zvyknúť. Tie začiatky sú ťažké, ale postupom času hovoríme o veľkých výsledkoch.